Práve rozmýšľam, kde ťa pozvem. Či tu? Alebo tu. Čakaj. Sakra, nikdy netrafím. Ide o to, rozhodnutie je na tebe, to znamená každú nedeľu alebo iný dohodnutý termín si môžeš užiť tento privátny wellness, či už cez deň, detičky, tlapkanie, radosť vody, alebo večer, hviezdy, romantika, čarovné chvíle. A teda žiadni cudzinci, to znamená iba ty a tvoji ľudia na tejto legendárnej chate Martinsky, na Martinských holiach si môžeš užiť takýto wellnessík len za 99 € pre 10 ľudí na 3 hodiny. Vieš čo? Len z takejto nadmorskej výšky z hôr dokážeš vidieť takto hviezdy. Takto zdieľaj so svojou partiou. Nech si vytvoríte svoj jedinečný moment.